Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, všetkým vám želám príjemný deň. Chcem poďakovať pánovi ministrovi pôdohospodárstva a domácim hostiteľom za vytvorenie podmienok na toto stretnutie s predstaviteľmi slovenských poľnohospodárov pri príležitosti priebehu žatvy. Bol by som nerád, keby sme opäť špekulovali nad témou, prečo má chodiť predseda vlády, prípadne minister pôdohospodárstva po slovenských poľnohospodárskych firmách a prečo sa majú robiť vyhlásenia podobného typu. Vážené dámy a páni, Slovensko sa opäť pustilo správnou cestou. Môžem skonštatovať, že rast reálnych miest poráža infláciu, čiže ľudia dostávajú trochu viac peňazí. Môžem s určitou mierou uspokojenia konštatovať, že rastú vklady občanov v slovenských bankách, pretože je to nárast takmer o 600 miliónov eur. Môžem konštatovať, že predpokladáme na rok 2024 veľmi slušný hospodársky rast a čo je najvýznamnejšie je, že sme sa opäť začali približovať k životnej úrovni Európskej únie. Ak teda hodnotíme tieto ukazovatele, tak je celkom normálne a prirodzené, že predseda vlády a členovia vlády sa musia zaujímať aj o poľnohospodárstvo, pretože dobrý hospodár musí vedieť, ako budú naplnené sípky. Dobrý hospodár musí vedieť, kde budeme odkázaní na dovozy a kde budeme samostatní a sebestační, pretože aj saldo, pokiaľ ide o poľnohospodársku produkciu, je významný ekonomický ukazovateľ pre vládu Slovenskej republiky. To je hlavný dôvod, prečo som dnes prišiel. Mal som veci naštudované, pretože sa snažím pripravovať na podobné stretnutia. A na krátkom stretnutí, ktoré sme pred chvíľkou mali, sme si niektoré veci iba potvrdili alebo overili. Dovoľte mi, aby som zablahoželal všetkým slovenským poľnohospodárom k vyvrcholeniu ich celoročného úsilia, a to je k žatve. Možno mnohých prekvapilo už v júni, keď videli, že sú kombajny na poliach, ale zmena klímy jednoducho je realitou a žatva v podstate v porovnaní s rokmi, ako si ju ja pamätám ako dieťa, začína dnes na Slovensku 1 mesiac skôr. Poľnohospodári sú odkázaní na prírodu viac ako kdokoľvek iný a preto aj tento rok museli čeliť rôznym výkyvom počasia, možno aj veľké vlhkosti, preto nemožno hovoriť o nejakých rekordných úrodách. Je treba hovoriť o tom, že sa nám objavujú aj určité následky pomerne veľkej vlhkosti a sú tu aj iné okolnosti, ktoré naznačujú, že rekordné čísla, ktoré boli dosahované možno v iných sezónach, tento rok dosahované nebudú, ale nemal som pocit, že by slovenskí poľnohospodári vyplakávali. Jednoducho to je realita, s touto realitou žijú a vedia s ňou aj žiť. Želám všetkým poľnohospodárom na Slovensku, aby žatvu ukončili v plánovanom termíne, aby dokázali obilie nielen uskladniť, ale potom ho aj umiestniť podľa vlastného uváženia, či už na trhu, alebo v spracovateľskom priemysle. Čo chcem zvýrazniť dnes na tomto stretnutí? Poprvé, keď sme zostavovali štvrtú vládu, žiadal som členov vlády, že musia vo svojich rezortoch hovoriť so svojimi partnermi. A ja s potešením prijímam informáciu, že miera a kvalita dialógu, ktorý dnes vedie minister pôdohospodárstva s predstaviteľmi slovenských poľnohospodárov, je veľmi, veľmi kvalitná. Ak budú spolu hovoriť, budú veci aj spolu riešiť. Viete, že sme mali takú krízovú spoločnú vládu, nie tak dávno, kde sme predovšetkým riešili dedičstvo po predchádzajúcej vláde, pokiaľ ide o priame platby a vôbec využívanie finančných zdrojov, ktoré sú v dispozícii, či už v prvom alebo druhom pilieri spoločnej poľnohospodárskej politiky. Považujem za obrovský úspech a opakujem to s plnou vážnosťou, že ministerstvo pôdohospodárstva oznámilo,
že ku konci júna bolo 97% priamych platieb vyplatených. Nehrozia nám žiadne sankcie, my sme dokonca pripravili pre poľnohospodárov aj náhradný program v podobe určitých pôžičiek, ale zabralo ministerstvo pôdohospodárstva a touto cestou pozdravujem všetkých tých babrákov v predchádzajúcej vláde, ktorí nám takéto dedičstvo odozdali. Druhá vec, veľmi dôležitá pre slovenských poľnohospodárov je, že my neprepadneme módnym trendom a neustúpime, pokiaľ ide o dovozy poľnohospodárskej produkcie z Ukrajiny. Naďalej platí, že je tu určitý zoznam, nazývame ho sankčný zoznam určitých produktov, ktoré nemienime dovážať z Ukrajiny. Ja som na túto tému otvorene hovoril s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom a som mu vysvetľoval, že pán premiér, my si nemôžeme zničiť slovenské poľnohospodárstvo. My chápeme, že máte problém a potrebujete pomoc. Jediné, čo sme pripravení pre vás urobiť, je koridor cez Slovensko, ktorý zabezpečí vývoz ukrajinských poľnohospodárskych produktov. Ale pokiaľ ide umiestňovanie týchto produktov na území Slovenska, toto principiálne odmietame, pretože musíme chrániť slovenských poľnohospodárov. Podarilo sa nám, a to je tiež dôležitá vec, prísť s nástrojom, ktorý pomohol v súvislosti s odvodmi poľnohospodárom a potravinárom. Ide o odpustenie odvodov. Je mi ľúto, že opäť do toho vstúpila komisia, pretože zastavila toto oslobodenie od odvodov pri potravinároch, ale my pokračujeme pri poľnohospodároch a dúfam, že v spoločnom dialógu nájdeme aj ďalšie mechanizmy, ktoré budú pre poľnohospodárov zaujímavé. Hovorili sme spolu, čo sú najväčšie výzvy dnes pre slovenské poľnohospodárstvo. Všetci veľmi jasne hovoria, že nová spoločná poľnohospodárska politika je výzva pre každého a môžem potvrdiť, že je to dnes aj strategická agenda Európskej únie na ďalšie obdobie. Všetko bude záležať od toho, ako rýchlo vstúpi Ukrajina do Európskej únie, pretože to významne ovplyvní celú spoločnú poľnohospodársku politiku. Poľnohospodári na Slovensku veľmi správne hovoria, nemôžu sa každý rok robiť nejaké reformy, meniť parametre. Musí tu byť nejaká kontinuita, ktorá zabezpečí, že stabilita jednotlivých mechanizmov bude na prospech a nie naopak reformy budú spôsobovať, že tieto mechanizmy sa budú rozpadávať. Máme tu aj špecifické problémy. Dnes tu boli spomenuté závlahové systémy. Toto je výzva pre ministra pôdohospodárstva, ale chápem, že je limitovaný finančnými prostriedkami, preto vždy každý rok hľadáme nejaký špeciálny objem peňazí na niečo. Verím, že táto téma sa uchytí a budeme o nej spoločne so slovenskými poľnohospodármi hovoriť. Chcem zablahoželať poľnohospodárom z Voderad k výsledkom, ktoré majú. Viem, že sú významní producenti, nielen pokiaľ ide o obilie, že sú významní producenti, pokiaľ ide o zemiaky, pokiaľ ide o zeleninu. Sú tu obrovské sklady, pokiaľ ide o tieto produkty. Toto je cesta, ktorú treba podporovať. Slovensko musí byť čo najviac sebestačné všade tam, kde to je len čo trošku možné. Ďakujem teraz nielen tu domácim, ďakujem všetkým slovenským poľnohospodárom, počnúc traktoristom, kombajnistom až cez opravára v nejakej dielni, až po možno agronóma, až po ľudí, ktorí sa starajú o živé zvieratá, až po samotných manažérov, ekonómov. Všetci títo ľudia vytvárajú významný podiel na tvorbe slovenského národného bohatstva a preto sa patrí, aby sme ešte raz zablahoželali všetkým k žatve a to je aj dôvod, prečo som dnes prišiel medzi vás. Pán minister, páni, ďakujem veľmi pekne ešte raz za pohostinnosť. Ja by som navrhoval, ak je možné, že by sme teraz urobili minútovú prestávku, pretože ja chcem fotku v žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je ani humorné, ani smiešné. Pre mňa je to cťou, pretože ja som vyrastal na vidieku, mne obilie vždy voňalo, mne pole vždy voňalo a preto by som bol veľmi rád, keby sme si tradičnú fotografiu z tohto prostredia urobili. Potom, ak dovolíte, pretože nie som celkom ešte pripravený na dlhé státie, by sme sa vrátili sem naspäť, ja by som sa s vami rozlúčil a nechal by som tu našich kolegov, aby odpovedali na vaše podrobné otázky, pretože ja mám nejaké veci naštudované, ale pokiaľ ide o profesionálny prístup, tu treba maximálne využiť prítomných ľudí. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a poprosím jednu fotografiu a budeme pokračovať.
Thank you.